Nech sa báči, privítame účastníkov. Hej. Pozor, aby si neho všetky patrony nevystrieľal. Trafíš, budeš mať. Koľkokrát trafíš? 5 krát. Jedna. Čiarku. Ale toto vieme, že to je pravidelné triafa všetko. Je takto, nakrý. No parádne. Vlani prieskal jednou rukou, teraz už aj druhou. Poprosím, čie je to dieťa, berte si ho, už upozorním druhýkrát. Koľko má pokusov? Ráta, posledný. Dobre. Parádne. No, vidím, že trénoval prvýkrát a paráda. Keď sa páči na ostro. Dobre. Plesla, dobre, platný pokus, zrazený. Zrazený! Hovorím, že si prišiel trafať. Muzika, vy zabiješ. Tak by sa nestalo na pripravenie ešte druhým. Perfektne, jedna ruka perfektná, uvidíme druhá, uvidíme.
No, to vypadá, že sa neunavil. Ale druhou rukou zapieskáš, troška skúsiš? Je? Dobre, tak, tak ideme na ostro. No vidíte, ako trénoval. Paráda. Ďalší súťažiaci, Miroslav Matloň. Neviem, či ste bratia, súrodenci, oteci, povieš, ak chceš. Dobre, jedna ruka, druhá ruka, ale poprosím ešte dvoma rukami. Naraz dvoma rukami, to je umelecký dojem. No, nevadí, dobre, ale... Dobre, ďakujem. Výborný, choď. Ďalšia súťažiaca, taktiež z Janovca. Paráda. Perfektne. Ešte skúsime raz dvoma rukami. Musí byť do tretice. Dobre, výborne, výborne, troška pukačky nefungujú, ale... Poď, poď, poď! Pôjde, pôjde! Dobre. Dobre, obi dvoma rukami. Už máme konečne Malatinca. Počul som, že ide trénovať, ale nepočul som, že by pukal. Podriadný. A skúsime aj dvoma? Skúsime aj dvoma? Neskúšal som to, ale... Nie skúša treba. Dobre, aj tak dobre. No parádne, jedna ruka. Skúsime aj druhou. Oh,
parádne, máme to aj so speváckou vložkou. A ideme na klap. Ešte raz. No vidíte, aký pekný klad urobil a nepočúva ho potvora. Dobre, ďakujeme. Umelecký dojem lepšie, no ale čo sa dá robiť, tak kedy to nevidí. No, Peter ako vždy, lebo na sústredenie chodí. Nebyť vás, tak ani som tu nie. Dobre, ale si dobrá, to ja viem. Nemám ani pičík, ani kučík, ani ničoho. No dobre, no majte radosť. Druhou rukou neviem. Není podmienka. Ani nohami. Ja som už starúčka. Ak to prieskalo. No veď, no, to sa nevyhováraj. Dobre, dobre, stoj tam. Dobre, ďakujeme pekne, ale bolo to dobre, aj tak perfektne. Hej, som pastier pod Holevacinovský, hej! Utiežovame, ako sa u nás zaujíma, kraj mi napáču. Tam troška prieskačka, ale nevadí. Dobre, nech sa páči. Dobre, bol trafený, to je platný pokus. Bol odraz. Nevadí, nevadí. Parádne.
tretej si to dobre, ale dvoma, už keď dvoma rukami, tak aj tretí raz musíš presnúť. To tiež hodnotíme. Dvoraz si bolo dobré, ide aj na tretí raz. Dobre, parádne. Má aj veľa poradcov, uvidíme, ako je to pôjde. Není vždy výhoda blízko. Čo poviete? 11 rokov a perfektne. Môžeme byť chrbtom, nie? Áno, áno. Pravý hýde prieska lepšie ako otec. Trénoval tam. Aj na hubách. Dobre, Jakub, ideme na ostro. No toto je už troška náročnejšie. Ešte potrenujeme, neboj nič. Dobre, Jakub. Umelecký dojem si má lepšie ako otec. Dobre, to je dobré. A skúsiš aj druhou rukou? Dobre, dobre, tréma opadla a skús ešte raz dvoma. No je to náročnejšie, hej, to je peca, dobre, dobre. Dobre.